нашей беседке Томашко. Томашко. На нашей беседке Кудну Мамичне. Dúfam, že trošičku nám prepáčite, ak sa trošičku pomýlime, lebo sme ešte maličky, takže sa to dá odpustiť. Ja tiež prvýkrát robím deň maličky, pretože pani kolegyňa sa ospravedlňuje, ja si neviem, čo bude môžem hovoriť. Takže ostalo to na mne a prosím, že by ste ešte mi takže tento čo, čo sme si nacvičili. Dobre, ďakujem vám pekne, úplný zážitok. Dámsko, dámko. Teraz si nám plín sa
Gasparas, Cristian Cunha, Gasparco, Ariel, Vamos ver lá.